Legendárna Indy 500 má za sebou ten najtesnejší finish v histórii, je toho plný internet a stavím sa, že tento víkend si už IndyCar skoro nikto nezapne. Ale ako je možné, že jeden víkend máš 350 000 ľudí na jednom mieste a ten ďalší už skoro nikoho netrápiš? Toto je problém, ktorým netrpí iba IndyCar a poďme sa na ňo pozrieť trošku bližšie. Mať jedny preteky, ktoré prevyšujú zvyšok šampionátu, je na jednu stranu super, pretože máte podujatie, ktoré priláka úplne nových ľudí a vy sa tak môžete tešiť popularite, ktorú by ste inak len tak ľahko nezískali. Zároveň je to niečo, na čom môžete stavať celý marketing a jednoducho promovať to do nekonečna. A keď niekomu poviete Le Mans, tak na 99% vie, o čo ide, ale keď niekomu poviete napríklad vek, tak asi netuší. No a to je presne ten problém, pretože vy keď máte šampionát, ktorého súčasťou sú práve preteky ako Indy 500 alebo 24-hodinovka Le Mans či Nürburgring alebo Spa, tak docielite práve tento efekt, že zvyšok šampionátu je v podstate zbytočný. A presne v tomto je čaro Formule 1, pretože Formula 1 napriek tomu, že sa môžeme tváriť, že veľká cena Monaka je niečo úžasné, tak nemá preteky, ktoré by prevyšovali zisk majstrovského titulu. Pretože presne si zoberte tú 24-hodinovku Le Mans. V roku 2024 Ferrari vyhralo vo Francúzsku, ale prehralo majstrovský titul. A teraz mi napíšte, že kto v roku 2024 vyhral medzi značkami a medzi jazdcami. No, presne v tom je ten problém. A pri IndyCar je toto celé cítiť asi najviac, pretože pri Indy 500 je to globálna záležitosť. Ja som reálne zmeškal štart Formule 1, pretože tie preteky boli úžasné, lenže tento víkend sa ide Detroit a sú to preteky, ktoré jednak sú na hroznom okruhu, tá mestská trať je naozaj o ničom, ale zároveň nemá tá séria taký význam ako práve Indy 500. Pretože Američania sú skvelí v tom, že oni dokážu robiť hype, letia tam vrtuľníky, máte tam listy pre pretekárov a fanúšikom pred pretekmi. Jednoducho cítite, že idete sledovať niečo totálne výnimočné, aj keď sedíte doma a nie priamo na mieste. Lenže tento zázračný faktor sa im nikdy nedarí dosiahnuť pri iných pretekoch. A podľa mňa ďalšia dôležitá vec, ktorou si IndyCar strieľa do nohy, je to, že oni sú príliš konzervatívni. Aktuálna Formula 1, hybridné V6, všetci sú na nervy z toho, že je to 50-50 split medzi baterkou a spaľovacím motorom, čo už ale neplatí a neustále sa to mení. Ale jednoducho sú to hybridy a ľudia hovoria, že by to mali byť 10 valce alebo minimálne 8 valce. Lenže automobilky to nechcú, pretože je to nerelevantné voči cestnej premávke a tak ďalej a tak ďalej. V IndyCar máte iba dvoch dodávateľov motorov a tými sú Chevrolet a Honda. No a tu je hneď niekoľko problémov. Pretože napríklad motory znejú za mňa oveľa lepšie než v jednotke, pretože sú to twin turbo V6. Lenže stále jednoducho je to V6. Nie je to napríklad 12 valec ako vo veku, pretože Aston Martin môže za každým prísť kľudne aj na poslednom mieste, ale aj tak je plný Instagram a TikTok toho auta, pretože proste úžasne znie. A teraz si predstavte, že by ste mali sériu, kde by jazdilo 24 monopostov s V12 napríklad, alebo V10 alebo atmosférickými V8. Jednoducho, že by mali úžasný zvuk v dnešnej dobe. A v F1 sa to nedá, pretože F1 musí rešpektovať proste to, že tam má Audi, Mercedes, Ferrari, Ford a nejaké ich želania. Lenže v IndyCar oni ľahšie presvedčia ten Chevrolet a Hondu o tom, že dobre, bude tam nejaký malý hybrid, ale proste bude to V10 alebo bude to V8 atmosférická, ako sa na Ameriku patrí. Ale oni sa stále držia veľmi podobnej cesty ako Formula 1 a nedáva to zmysel, pretože oni proste môžu z toho urobiť show, ako len chcú a nerobia. A druhý problém je to samotné šasi od Dallara, pretože s ním akože fundamentálne nie je nič zlé. Čo ale vidím ako problém je to, že to šasi má viac ako 10 rokov. Základ motora a aj to šasi je rovnaké už 14 rokov, čo je proste príliš dlho. A hlavne tie autá ani nie sú až také pekné teraz. Zoberte si Formulu E. Hej, viem, teraz asi vypínate to video, ale jednoducho Formula E dosiahla aspoň to, že oni si naplno uvedomujú to, že oni sa teraz nemusia pretekať s Formulou 1 alebo s hocikým a oni začali, že brutálne experimentovať. Hej, hlavne tá druhá, tretia generácia a aj teraz táto štvrtá generácia vyzerá niečo ako z rozprávky. A aj keď to aerodynamicky nemusí vôbec až tak fungovať, tak to vyzerá cool a to častokrát stačí, pretože čím viac aerodynamiky, tak tým sú tie preteky horšie a IndyCar chce robiť show. Oni tie preteky stavajú tak, aby sa tam veľa predbiehalo, aby sa toho veľa dialo. Oni radšej dajú červenú vlajku, než aby sa mali preteky dojazdiť za safety carom. Tak tým pádom urobte aj z tých aut niečo, na čo je radosť pozerať a hlavne to už
konečne zmente. No a aby som teda dal nejakú poetickú otázku na záver tohto videa, je podľa vás lepšie mať nejaké prestížne preteky, ktoré ale prevyšujú zvyšok šampionátu, alebo radšej to robiť ako Formula 1 a mať jednoducho rôzne preteky s rôznou úrovňou, ale mať na tom piedestále ten majstrovský titul? Napíšte dole do komentáru, pretože mňa to celkom zaujíma a osobne neviem, čo si vybrať. Ďakujem moc, že ste si pozreli toto video, budem sa tešiť na diskusiu v komentároch a ak by ste ma chceli podporiť, tak určite hoďte odber a zvonček, nech vám nevidú ďalšie videá. Toto video určite zdieľajte medzi svojich kamošov a ak prípadne chcete takúto mikinu, tak ju nájdete cez link v bio na mojom Instagrame. No a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.